Tak pomaličky začneme. Otvoril by som teda túto tretiu DRG konferenciu, ale ešte takto na úvod možno len takých zopár technických záležitostí, čo sa týka dnešnej konferencie. Poprosím vás, Fitka má trošku prísnejšie opatrenia, nepiť, nejesť. Keď budete sa chcieť občerstviť, tak máme tam pripravené pre vás občerstvenie pri tých bielých stoloch, keď vyjdete naľavo. Takisto, kto si ešte nestihol náhodou kabát odložiť hneď oproti vchodu do tejto auly, tak nájdete šatňu, môžete si odložiť kabát. A takisto vás poprosím ešte, kto náhodou nemá takúto kartičku na sebe, tak potom tuto nájdete dole. Dobre, prosím vás, pripnite si ju. Dobre, myslím, že takto na úvod všetko a môžeme to teda pomaličky zahájiť. A ja už by som teda slovo odovzdal pani riaditeľke Angelike Salajovej. Páči sa. Ďakujem pekne. Tak dovolte mi vás privítať a otvoriť dnešnú konferenciu, tretiu konferenciu DRG. Keď sme takto pred rokom a pol mali druhú konferenciu, bola to taká veľmi prvá po-covidová, nevedeli sme, koľko z vás príde a mali sme plné sály, tak tento rok sme si dovolili väčšiu sálu, nech sa všetci zmestíme. Tak sme veľmi radi, že ste prišli v takomto hojnom počte. Máme za sebou rok a pol intenzívnej práce, kde sa nám podarilo konečne vypočítať prvé slovenské relatívne váhy, ktoré už budú oficiálne od 1. januára. To znamená, naozaj máme už za sebou nejaké výsledky a veríme, že budúci rok bude ten, kedy sa DRG spustí. A s tým, že by som chcela poďakovať vám všetkým, pretože je to vaša zásluha, že tie dáta, ktoré sme od vás dostali, boli oveľa kvalitnejšie než roky predtým, ale aj hlavne môjmu tímu, ktorý na tom intenzívne pracoval a teda sa nám aj rozrastol od minula na väčší počet ľudí, takže sme veľmi radi a dúfam, že si teda dnešnú konferenciu užijete. Ešte teda som chcela povedať, že pôvodne mala konferenciu uvádzať pani ministerka, bohužiaľ na poslednú chvíľu jej do toho prišiel parlament, je zasadanie výborov, takže nemohla prísť. Tak tentokrát len odo mňa, vítame vás a prajem pekný, príjemný deň. Dobre, môžeme to teda začať. Táto konferencia bude rozdelená do 3 blokov. Čo sa týka prvého bloku, tak ten bude zhruba 1,5 hodiny. Určite prídu aj nejaké otázky aj od vás. Prosím vás, klaďme ich potom nakoniec celého tohto bloku. Ja vás potom následne vyzvem. No a teraz už by som teda slovo ďalej odovzdal Kristine Králikovej. No a tá vám niečo povie o novinkách, čo sa týka roka 2024, a to konkrétne v zdravotníckych výkonoch a v pravidlách kódovania chorôb a pravidlách kódovania zdravotníckych výkonov. Ďakujem veľmi pekne. Takže dobré ránko, takto prajem. Som veľmi rada, že ste si našli takto v piatok čas a chuť sa pozrieť na to, ako sa naše DRG za posledný rok a pol, odkedy sme sa v takomto zložení cca videli, tak ako sa naše DRG vyvinulo. Tak začneme pekne zo zoznamu zdravotných výkonov a pravidlami kódovania. V rámci zoznamu zdravotných výkonov bolo revidovaných viacero častí, ale asi taká najvýraznejšia, ktorú ste asi viacerí zachytili, bola intervenčná radiológia. Bol to dlhý boj, ktorý verím, že sme teda úspešne zvládli. Ešte máme nejaké tasky pred sebou, ale teda poboríme sa s nimi. Ešte predpokladám v prvom kvartáli. Ale čo sme teda urobili v rámci intervenčnej radiológie? Skúmali sme takmer 2000 výkonov, pozreli sme sa na dobrú prax, pozreli sme sa, ako to vyzerá najmä v Nemecku. Inšpirovali sme sa nimi, pretože máme ich gruper, ich definičnú príručku. Čiže sme prechádzali cez 2000 výkonov nemeckých, to sme parovali na slovenské výkony. Toto všetko sme robili v spolupráci s hlavnými medicínskymi špecialistami v rámci intervenčnej radiológie. Od vás, najmä som veľmi rada teda, že sa zapojili všetci poskytovatelia ústavnej zdravotnej starostlivosti, ktorí vykonávajú intervenčné výkony. A teda všetci títo poskytovatelia nám zaslali pripomienky, podarilo sa nám ich vyhodnotiť. Ešte tam máme nejaké resty, najmä na tie inovácie. To je niečo, čo ešte chceme dopiliť v prvom kvartáli. Ale teda väčšinu pripomienok a otázok sme už zvládli. Ďalej tam máme teda mali sme určité stretnutia, ktoré boli v rámci pracovnej skupiny pre zoznam zdravotných výkonov, týkali sa iba intervenčnej radiológie. Vysporiadali sme v rámci nich doručené pripomienky a teda ďalej sme pracovali a pracujeme ešte na dopilení najmä tých poznámok, ktoré budú konkrétne špecifikovať, kedy ktorý výkon by mal byť kódovaný. Iba stručne vám
predstavím ten zoznam, ktorý je teda finálny. Už teda dúfame, že nejaká ďalšia revízia intervenčnej radiológie na najbližších 10 rokoch nehrozí. Samozrejme nejaké inovácie, menšie skupinky vieme dopracovať, ale teda v rámci nášho zoznamu sme vytvorili aj absolútne novú kodológiu, aby to bolo naozaj nanovo postavené, tak ako to má byť postavené. Nachádzame sa v skupine 8R8, skupine výkonov. Tieto výkony by mali byť nadraftované naozaj tak, aby sa čo najjednoduchšie kódovali. Aby ste nemuseli kódovať viacero doplnkových výkonov. Aby ste naozaj všetko, čo potrebujete, mali v rámci toho názvu výkonu čo najjasnejšie pomenované. Krásnym príkladom sú stenty, kedy máme v rámci výkonu uvedené, že o aký stent ide, koľko stentov a aj do akej anatomickej lokalizácie. V rámci separátnej skupiny sme odčlenili potom srdce a koronárne cievy. Nemci majú napríklad aj plúca samostatne. Toto sme sa rozhodli po konzultácii s odborníkmi, že túto časť preberať nebudeme, ale v rámci 8R8P nájdete všetky výkony koronáriek a srdca. Máme tam aj nejaké doplnkové výkony, ktoré vieme potom následne skúmať, sú zatiaľ nesignifikantné, týkajú sa početnosti výkonov, kde to zatiaľ nie je jednoznačné, že teda v akej miere by mali byť signifikantné, ale teda vieme nejakým spôsobom ich merať a je dobré ich samozrejme kódovať. O tom, prečo je to dobré, sa dozvieme v ďalšej prezentácii. Nechcem ísť do hĺbky v rámci intervenčnej radiológie, keďže väčšiny z vás sa to predpokladám aj tak netýka. Práve pre také hĺbkové poznanie tejto komplexnej revízie zoznamu zdravotných výkonov sme naplánovali vzdelávací seminár pre kodovanie intervenčnej radiológie, ale aj gynekológia a porodníctva. To vysvetlím pri pravidlách kódovania, ktorý bude budúci štvrtok o 1:00. Ďalšou časťou, ktorú sme výrazne menili, alebo takou inováciou v rámci zoznamu zdravotných výkonov pre budúci rok, je skupina 5Z17 a táto skupina je vytvorená práve pre potenciálne pripočiteľné položky, ktoré teda vy ste dopytovali, že teda chcete niečo pridať ako pripočiteľnú položku. My to bez dát robiť nechceme. DRG je najmä o dátach a o objektívnej realite, čiže chceme to zmerať. Tak sme zatiaľ ešte nejaký proces inovácií je v budúcnosti, ale prezatiaľ sme im aspoň vytvorili výkony, ktoré teda môžete vykazovať a následne to budeme môcť merať aj na dátach a nákladoch. Všetko to ŠZM, ktoré bolo požadované, sme dali do skupiny 5Z17, aby to bolo opäť tak nejakým spôsobom systematicky odčlenené. Toto prepojenie aj na vašu žiadosť, aj reagovali sme na vaše pripomienky, je to teda prepojené na kategorizačný zoznam, čiže tie nadpisy, ktoré tam vidíte, sú nadpisy podskupín z kategorizačného zoznamu. Poslednou takou najväčšou novinkou alebo súčasťou zoznamu zdravotných výkonov, ktoré sme vykonali v rámci minulého roka, respektíve tohto roka pre budúci rok, je intenzívne zavádzanie inkluzív-exkluzív, opäť inšpirácia z iných zoznamov iných krajín. A pridávame tam teda poznámky vo väčšom rozsahu. Najmä pri tej intervenčnej radiológii to je krásne vidno, že keď chcete naozaj popísať, čo niektorý výkon znamená, tak je na to tá poznámka vhodná. Budú pribúdať, chceme ich pridávať pravidelne na kvartálnej báze marec, jún, september a znova december. Podľa potreby, podľa toho, ako to bude odborná obec vyžadovať. Taktiež s týmto súvisí aj prebratie prílohy číslo 6 z pravidiel kódovania. Okrem toho sme vyriešili 83 spätných väzieb od vás, od užívateľov systému. Ešte ich síce nevidíte na webe, ale budú dostupné do konca roka. Vy ste ich teda mali vidieť ako odpovede. 83 iba v rámci zoznamu zdravotných výkonov sme uzavreli. Z nich vyplývajú teda tie požiadavky na pridávanie, rušenie, úpravu. To už v individuálnych súčastiach. To môžete potom vidieť v tom zmenovom stĺpci, že ktoré sa upravovali a ako sa menili. Potom sa pridávali výkony súvisiace s optimalizáciou sieti nemocníc. Za tieto výkony zodpovedá potom tým optimalizácie sieti nemocníc, čiže na konkrétne otázky, kedy, aké výkony kódovať. Potom vás poprosím dopytovať sa týmu OSN, respektíve hlavných odborníkov, ktorí spolu vytvárali tieto výkony.
A už sme tak aj začali postupne mierne upravovať spondylochirurgiu, ale je to taká príprava. Tak ako sme teraz revidovali intervenčnú radiológiu, tak do budúceho roka máme plán zrevidovať spondylochirurgiu a urológiu, keďže títo odborníci najhlasnejšie kričali a vidia najväčšie problémy v zozname zdravotných výkonov, tak sme sa rozhodli pre práve tieto dve odbornosti. Čiže toto je zoznam zdravotných výkonov. Veľmi stručne prejdem aj pravidlá kódovania. V rámci pravidel kódovania sme najmä, asi takou najväčšou úpravou bol odber orgánov, najmä odber orgánov mŕtvého darcu. Každý rok nám pravidelne chodila tá istá spätná väzba, že je problém s tými odbermi orgánov od mŕtvého darcu, že tie HPčka nie sú preplácané od momentu, kedy sa určí cerebrálna smrť. A teda rozhodli sme sa už teda tento rok, že mali sme kapacity, tak sme sa rozhodli tomu intenzívnejšie povenovať. V tomto roku sa nám podarilo iba urobiť nejaké mierne technické úpravy, aby to bolo zosúladené a korektné, najmä pri kódovaní diagnóz a odkazov, a dali sme odkazy na tabulky, aby to bolo jednoznačné, ale teda to gros problému tkvie v legislatíve, v právnych predpisoch, kde momentálne tá možnosť uhrádzať zdravotnú starostlivosť po cerebrálnej smrti úplne jednoznačná nie je. Preto sme sa dohodli spoločne s pracovnou skupinou pre pravidlá kódovania, že teda vytvoríme nejakú platformu aj s inými odbormi, že urobíme tak cross-odborovo komplexne a pokúsime sa navrhnúť nejaký model a s tým súvisiacu aj novelu zákona, ktorú by sme teda predložili ďalej, aby nebol problém uhrádzať transplantácie, keďže toto je jednoznačne vec, ktorá je potrebná a zachraňuje životy, čiže o tom nie je pochyb, že chceme, aby uhradzená bola. Čiže akékoľvek legislatívne prekážky by sme radi čo najskôr odstránili. Samozrejme, tento proces už nezáleží len na nás ako na týme CKS DRG, ale aj na vyšších miestach. Takže potom také ďalšie dve výrazné úpravy, ktoré sa vykonali v pravidlách kódovania. Upravilo sa pravidlo o strate sluchu. Bol teda problém niekedy pri kódovaní, respektíve revíznej činnosti, že pri operačnom riešení neboli a pri dospelých neboli uznávané tieto diagnózy pri strate sluchu, čiže toto je upravené. Všetko budete vidieť aj v zmenových dokumentoch, tak ako som to pred chvíľou premietala, čiže budete to jednoznačne vidieť odlišené aj červenou farbou, že čo sa ako zmenilo. A pridali sa príklady pôrodov a sekcií, keďže tam boli nejaké nejasnosti, aj keď ten text, či už v MKH alebo v pravidlách kódovania je jednoznačný. Pridali sme tam príklady, chceme ich pridať viacej, ale nechceme robiť z pravidel kódovania 500-stranovú knihu, či nebudeme to pridávať tam. Urobili sme si také, respektíve robíme si také veľké školenie, kde bude širšie usmernenie a bude tam teda všetko jednoznačne zodpovedané otázky a výstup z toho samozrejme bude k dispozícii aj na webe. Tých príkladov tam bude viacej. Čo bude nejasné, tak to si vysvetlíme. Opäť vo štvrtok o 1:00. A z posledných takých vecí z pravidel kódovania, teda takých ďalších, ale takých minoritných, samozrejme spätné väzby od vás. 16 sa vyriešilo, 8 tam zostalo, keďže teda nebolo dostatok času na tie pravidlá kódovania tento rok. Aj dáta nám prišli neskôr. Venovali sme sa prioritnejším teda témam, čo boli pripočítateľné položky, KPPčko, relatívne váhy a tak ďalej. Ale z iných tém teda sme zrušili samozrejme S0909G, ktoré súviselo s intervenčnou radiológiou. Zosúladilo sa D07 s aktualizovanými pravidlami zlučovania HPčok, čiže už to nie je to metodické usmernenie, ale už sú to tie pravidlá pre definujúce hospitalizačný prípad a pravidlá pre zlučovanie hospitalizačného prípadu. Príloha 6 sa preklopila do poznámok. Je to tak, ten úmysel tam je, že je to praktickejšie a aj pri určitom kódovaní by to malo byť tá poznámka k dispozícii. Aspoň taká bola požiadavka od technických ľudí. Čo sa týka potom ďalšej také veľkej oblasti, do ktorej sme sa pustili, zatiaľ sme tam ale zmeny nevykonali, je UPVčka. Pokračujeme v tejto téme na širšej platforme. Je to téma najmä a aj pre definičnú príručku, čiže tieto cost drivery, ktoré sú za témou UPV, budeme sledovať a budeme sa tomu venovať. Ten plán je prvý kvartál budúceho roku. A taktiež nemenej dôležitou súčasťou boli odpovede na desiatky vašich mailov, telefonátov, konzultácií osobných a tak ďalej. Za čo vám teda ďakujeme, že sa zaujímate, že chcete správne kódovať. Zároveň sa ospravedlňujem, že moje reakcie niekedy sú trošku opozdené,
ale teda budeme sa snažiť do budúceho roka už naozaj pracovať na promptnejších odpovediach. Dúfam, že s korektnosťou odpovedí ste boli v závere spokojní a aj vďaka tomu, že teda máme nové kapacity v medicínskom týme, tak si túto prácu vieme podeliť a teda teším sa na spoluprácu s vami a teda aj s kódermi. Ďakujem veľmi pekne. Tak, ďakujeme Kristínke za jej vstup. Dúfam, že už sa hromadia aj otázky v publiku. No a ďalšiu prezentáciu teda bude mať analytik CKSK David Kubek, ktorý vám porozpráva o definičnej príručke, takisto povie o metodike jej úpravy a David bude mať aj druhý vstup alebo druhú prezentáciu a tá sa bude venovať pripočítateľným položkám. Dobrý deň, ďakujem za úvod. Trošku na úvod sklamem mužskú časť osadenstva, keďže namiesto Veroniky Bučkovej tu budem chvíľku dlhšie stáť ja. Bohužiaľ zo zdravotných dôvodov sa jej nedalo teda dostaviť a ja sa pokúsim tu jej tému natoľko, nakoľko som schopný vysvetliť. Ak budú teda samozrejme otázky, čo budem vedieť, zodpovedám, ale neručím za to, že to bude 100%, ako by to bolo od Veroniky. Dobre, čiže našou témou je definičná príručka. Keď začneme tak z hurta alebo tak veľmi zoširoka, DRG je veľmi náchylné. Je to proste prediktívny model, ktorý je potrebné pravidelne aktualizovať. Na to, aby sme aktualizovali definičnú príručku, ktorá je zodpovedná za zaradenie do konkrétnych skupín, tak potrebujeme nejaký nástroj. No a Veronika sa teda snažila vyvinúť metodiku. To sa jej samozrejme podarilo. Tá bola implementovaná a nejaké zmeny už boli pomocou nej vykonané do definičnej príručky 2024. Tá metodika v podstate spočíva v tom, že keď chceme vytvoriť nejakú novú DRG skupinu alebo zhodnotiť, či je tá stará výkonná, to znamená, či dokáže dostatočne dobre predpovedať, koľko bude stáť daný pacient, tak ju potrebujeme zhodnotiť. Na to máme teda nejaké kritériá. Tie vyplynuli z TSI projektu, ktorý bežal pred v podstate rokom a pol, keď prebiehala aj tá predošlá konferencia. No a teda tieto kritéria boli prebrané z austrálskeho DRG a pomáhajú nám teda pozerať sa na výkonnosť daných DRG skupín. Samozrejme, nemohli sme ich prebrať úplne. Potrebujeme niektoré tie hranice, ktoré budú následne prezentované, lokalizovať na tie slovenské podmienky. Ku tým niektorým detailom sa samozrejme dostaneme. Čo je dôležité spomenúť, tie kritéria nie sú nejaké absolútne. Neznamená to, že keď je hranica napríklad 2 a vyjde nám 1,99, že to rovno zamietneme. Samozrejme, pozeráme sa na to v širšom kontexte, čiže je to len nejaké odporúčanie, alebo teda majú nejaký taký nazerací charakter, alebo ako by som to nazval. Medzi tie kritériá teda sú rozdelené do 3 skupín. V tom prvom bloku sú tam teda nejaké kritériá, ktoré nám hodnotia počet prípadov, ktoré do danej DRG skupiny padnú. A tu hneď sa môžeme pristaviť pri tom rozdieli, prečo je potrebné prepočítať tie hranice na Slovensko. Austrálske DRG obsahuje v podstate okolo 800 DRG skupín. U nás je to cca 1200. Už to je veľký rozdiel, lebo hneď ako sa na to pozrieme, samozrejme nejaká škála pacientov a toho, čo oni riešia vo svojom zdravotníctve, je v princípe rovnaká. To znamená, že musia mať menej konkrétne DRG skupiny a teda sú aj trošku tými nákladmi poposúvané. Majú tam väčší rozptyl. A teda musia byť menej prísni na niektoré kritériá, ktoré sa týkajú práve rozptylu tých nákladov. Zase môžu byť viacej prísni na tie počty v tých DRG skupinách. U nich je toto kritérium, myslím, až 200 hospitalizačných prípadov. Aby teda vytvorili v austrálskom DRG novú skupinu, DRG skupinu, musí do nej spadnúť aspoň 200 hospitalizačných prípadov. To je u nás trošku problém, pretože u nás 60% všetkých DRG skupín neobsahuje ani len 150 hospitalizačných prípadov. Čiže tu musíme byť proste oveľa menej prísni. Z toho, čo počítala teda Veronika, tak ona sa rozhodla, že v tomto prvom prípade bude pozerať na to v 2 rôznych krokoch, alebo teda si tie počty rozdelila ešte na 2 fázy. Ak sa tam vyskytuje aspoň 20-30 pacientov, tak vyžaduje nižšiu homogenitu tej skupiny. Pardon, vyššiu, 65%. Pokiaľ je tam viac ako 30 prípadov, čiže už hovoríme o nejakej viacpočetnej DRG, tak jej stačí nižšia homogenita na to, aby teda spĺňala nejaké podmienky. Toľko teda k tomu počtu. Čiže je to nejaká kombinácia 2 parametrov, ktoré hodnotí pri tom prvom kritériu.
Následne sa snaží potom pozerať na sumu nákladov. Zase v tom austrálskom DRG, pokiaľ má vzniknúť nejaká DRG skupina, tak je potrebné u nich teda, aby aspoň súčet tých nákladov všetkých pacientov, ktorí do tej skupiny spadnú, bol $1 000 000. To je trošku zase nereálne v našich podmienkach, keďže veľa tých DRG skupín má proste niekde okolo 20 pacientov. Nie všetci sú drahí, takže toto kritérium by nám strašne veľa rôznych tých potenciálnych zmien vylúčilo. Došlo teda k tomu, že tá suma za celú DRG, aby bolo možné ju vytvoriť, je nejakých 50 000 eur v našich podmienkach. Ďalším kritériom, na ktoré sa pozerá, je percento hospitalizačných prípadov. To percento sa ráta v rámci ADRG skupiny. Pokiaľ máme teda nejakú ADRG skupinu, myslím, že nemusím vysvetľovať, o čom hovorím, a chceme do nej pridať nejakú ďalšiu DRG skupinu. Máme teda v nej napríklad Ačko, Bčko a chceme pridať ešte Cčko, tak potrebujeme, aby tam bolo aspoň 2,5% pacientov z tej ADRG skupiny, aby dávalo zmysel takúto skupinu vytvoriť. Zase keď sa pozrieme na tých Austrálčanov, tak oni tam majú tých percent 10, ale to zase vyplýva z toho, že majú menej tých DRG skupín. Čiže jednoducho majú zabezpečené, že tam bude padať viac hospitalizačných prípadov. Aj percentuálne, ale aj teda celkovo, keďže u nich ten počet hospitalizačných prípadov za rok je okolo 7 miliónov, čo my máme asi 10. Ďalšími tými kritériami sú teda nejaká minimálna absolútna zmena. A tu zase porovnávame skupiny v rámci ADRG skupiny. Že pokiaľ teda chceme vytvoriť, máme nejaké Ačko a Bčko a chceme pridať Cčko, tak ten priemer nákladov, ktorý nám z toho vypadne, musí byť v rozdiele medzi tými nasledujúcimi skupinami aspoň 500 eur. Vždy je tam potom porovnané aj to austrálske, len pre nejaký teda ilustračný príklad, že ako to asi vyzerá u nich. Minimálna relatívna zmena vlastne hovorí len v pomeroch, keď porovnávame tie náklady, že by sme boli radi, keby bola tá nasledujúca, teda ak mám tú DRG skupinu C, keď už používam tento príklad, tak chcem, aby Bčko bolo aspoň 1,3 krát drahšie. Takto sa to dá interpretovať. A zase Ačko musí byť 1,3 krát drahšie ako to Bčko. Potom sa samozrejme pozerá aj na ten nejaký variačný koeficient. Tuto v podstate hodnotíme tú variáciu, alebo teda ako veľmi rozdielne prípady nám spadajú do tej danej DRG skupiny. Tu by sme boli radi, keby ten rozptyl bol čo najmenší. Čím lepšie vieme predpovedať teda keď sa na to pozrieme z jednej strany, môžeme povedať, že čím nižšia bude variancia, alebo teda čím bližšie si budú tí pacienti, čím bližšie budeme zhlukovať tých, ktorí majú podobné náklady, tým lepšie vieme teda tie prípady samozrejme preplatiť. Preto nechceme vytvárať skupiny, kde by sme zaraďovali pacientov, ktorí na jednej strane môžu stať 5 000 a na druhej strane budú tam spadať pacienti, ktorí majú priemerné náklady 20 000. Nedáva to zmysel, lebo keď to spočítame, tak ani jeden nebude adekvátne preplatený. Čiže to kritérium slúži na to, aby sme takýchto pacientov odstránili. Možno len na ilustráciu, že keď pozeráme kombinácie tých kritérií, tak tie thresholdy boli v podstate, alebo tie hranice pre tie kritéria boli odvodzované nejakým nasledovným spôsobom. Snažila sa teda Veronika z toho nájsť, že v princípe, keď pozerá kombináciu ktorýchkoľvek dvoch z tých kritérií, tak sa snažila nájsť niekde, kde obidve dávajú zmysel. To znamená, že zmena jedného alebo druhého dostatočne dobre ovplyvní to druhé. Mohli by sme nad tým stráviť veľa času, ale má to veľa spoločného s matematikou a to myslím, na to tu dnes nie sme. Tieto kritéria, ktoré som sa snažil aspoň ako tak zhrnúť pred chvíľkou, boli použité teda na DRG skupiny do definičnej príručky 2024 a zatiaľ z toho vyplynuli aspoň dve zmeny. Pre ADRG skupinu B03Z, teda ponovom to bude B03Z, kde vyplynulo, že vlastne nemá význam mať spojenú, alebo teda rozdelenú B03 Ačko a Bčko, pretože veľa tých kritérií nebolo splnených. A vyšlo z toho, že pokiaľ ich zlúčime do jednej skupiny, tak všetci tí pacienti, ktorí spadnú do B03, budú mať v podstate lepšie a presnejšie preplatené tie náklady, ktoré reálne akože nemocnica na nich má. Preto teda došlo k zlúčeniu tejto skupiny. Rovnako keď sa pozreli počas analýz, počas roka na skupinu K06, tak videli, tam sú 4 skupiny v tejto ADRG skupine, že jednoducho má zmysel zlúčiť Ačko a Cčko. Boli si veľmi podobné klinicky. Ačko bolo pre nejaký zhubný nádor s komplikáciami, Bčko bolo pre nezhubný nádor s komplikáciami, Cčko bolo zase pre zhubný nádor bez komplikácií a Dčko bola v podstate taká tá zberná, ktorá zbierala všetko, čo tieto tri predošle nezobrali.
rozdiel v nákladoch medzi tým Ačkom a Cčkom, tie komplikácie nespôsobovali až taký veľký, aby nám jednoducho dávalo zmysel zachovať to ako dve skupiny, pretože obidve tie skupiny mali samostatne nízku homogenitu. No a keď došlo k ich zlúčeniu, tak tá homogenita sa zlepšila. To je našim cieľom. Čím lepšia bude homogenita skupiny, tým lepšie bude teda preplácaná. No a čo sa teda ešte týka zmien, ktoré Veronika chcela spomenúť, ale v podstate Kika ich pred chvíľkou zhrnula dosť detailne, tak boli samozrejme do definičnej príručky mapované všetky výkony, ktoré sa týkajú revízie intervenčnej radiológie. Ďalšie niektoré zmeny, ktoré sa týkali v podstate, že z jedného signifikantného výkonu sa stávalo viacero, že sa rozbil na niektoré viaceré výkony, mapované rovnako, ale teda, aby došlo k možnosti lepšieho kódovania, tak aby sme mali na ďalší rok v tých dátach detailnejší pohľad na to, čo sa deje, tak podľa niektorých požiadaviek dochádzalo k takýmto mapovaniam. Tu by som možno ja tu jej prezentáciu ukončil, pretože si netrúfam rozprávať viac do jej témy. A plynule by som možno prešiel do tej témy, ktorá sa mňa týka trochu viacej. A to boli pripočítateľné položky, kde teda, ja už som možno spomenul, že DRG je taký pekný prediktívny model. To znamená, už som to tiež asi spomenul, čím lepšie vieme predpovedať náklady, tým lepšie budú preplatení pacienti. Často sa nám stáva, že tie skupiny nevedia byť dostatočne homogénne. U niektorých pacientov sa jednoducho ťažko predpovedá, koľko presne budú stáť. Dobrým príkladom sú pacienti so stentami. Je ťažké dopredu povedať, či bude pacient potrebovať 1 alebo 5 stentov. Samozrejme, ale klinický obraz je veľmi podobný a teda do jednej DRG skupiny ich zaradiť potrebujeme. Z dlhodobého hľadiska alebo z takého väčšieho pohľadu, širšieho, keď sa na to pozrieme, tak už dopredu vieme, že tá skupina dobrú homogenitu mať nebude. My ju ale vieme dosahovať niektorými nástrojmi. Jeden z nich je samozrejme pripočítateľná položka, že my tie náklady na stenty vyberieme niekam vedľa. Zoberieme si teda náklady len tie, ktoré majú všetci tí pacienti rovnaké. Potrebujeme ho hospitalizovať, potrebujeme ho mať v nemocnici 5 dní, potrebujeme ho operovať. Náklady na operačnú sálu sú v podstate veľmi podobné. A teda tie môžeme zahrnúť do relatívnej váhy. Tým zabezpečíme, že tie náklady, ktoré majú podobné, budú v podstate preplatené tak, ako majú byť. A tie, ktoré sa líšia, čiže tie pripočítateľné položky, keďže neviem, či ju dostane 1 stent alebo 5, tak výjmeme niekam vedľa a preplatíme ich osobitne. Je to veľmi obľúbený koncept spätnej väzby. Pýtať si všetko pripočítateľnou položkou preplatiť. Čo je v princípe ale nesprávne riešenie. Keď sa na to pozrieme z pohľadu správcu systému, tak ale aj v podstate z pohľadu každého používateľa, čím viac nákladov my zoberieme a vyčleníme ich na pripočítateľné položky, tým viac ponížime celkový rozpočet, z ktorého sa vlastne rozpočítavajú základné sadzby, čo spôsobí, že pokiaľ máme nemocnice, ktoré nerobia až také špecializované prípady, alebo teda nespadajú k ním pacienti, u ktorých sú preferenčne používané tie pripočítateľné položky, tak im krátime základnú sadzbu. Pre nás je teda pripočítateľná položka nejaké posledné riešenie, ktorým by sme chceli riešiť nehomogenitu skupín. No a teda, keďže tých podnetov na pripočítateľné položky bolo strašne veľa, tak už nás aj tlačil čas, aj všetko ostatné, aby sme prišli s nejakým riešením. A pozerali sme sa tento rok teda a snažili sme sa prísť s nejakou rozumnou metodikou, ktorá by nám pomohla zhodnotiť, že táto žiadosť dáva zmysel, urobíme z toho pripočítateľnú položku a táto žiadosť nedáva zmysel, lebo vlastne by sme tomu DRG systému ešte viacej uškodili. To, čo tu svieti, sú v podstate typy pripočítateľných položiek, ktoré z KPPčka asi všetci dobre poznáme. Sú to samostatné prílohy, čiže lieky a liečivá, eliminačné metódy, iné výkony, ŠZM, transfúzne lieky a ponovom teda aj nejaká inovatívna liečba. Pri nej sa potom na chvíľku zastavíme, keďže je to niečo nové. Pre budovanie metodiky my sme sa rozhodli, že pôjdeme cez tú ŠZM prílohu a má to pár dôvodov. Keď sa totižto pozrieme na náklady na lieky, máme problém, že je tam pomerne vysoká variabilita, čo sa týka zase dávky, podanej dávky pacientovi. Keď by sme sa chceli pozrieť na eliminačné metódy, tam sme narazili na problém, že nie úplne vždy sme vedeli oddeliť, kde sa v tej nákladovej matici nachádzajú. A my teda pre výpočet ceny nejakej pripočítateľnej položky samozrejme náklady skúmať potrebujeme. Keďže ich nevieme jednoznačne oddeliť, tak nemôžeme to objektívne spočítať.
Rovnako sme narazili na problém pri transfúznych liekoch, kde je samozrejme tiež veľká počtová variabilita. No a teda celkovo z tohto všetkého nám vyšlo, že to ŠZM bude v podstate taký dobrý nástrel. ŠZM je pomerne jednoznačne definovateľné, ľahko sa nám sleduje cez niektoré zdravotné výkony. Keď vieme, pod ktorým ho väčšina nemocníc vykazuje, tak vieme, že títo pacienti teda do prípočtateľnú položku mali, alebo potenciálnu prípočtateľnú položku. Preto sme sa teda zamerali na to ŠZM. No a keď sme sa pozreli do nákladovej matice, tak sme sa tiež veľmi nepotešili, pretože sme nemohli skúmať úplne všetky tie časti, ktoré ona má. No a teda sme spravili taký krok, že sme ju rozdelili na hlavné a doplnkové náklady. V podstate sme urobili z tej celej matice len 2 čísla. Povedali sme si, že hlavné náklady sú tie, ktoré súvisia s dôvodom hospitalizácie, čo je zvyčajne ten zdravotný výkon. No a tie doplnkové náklady, tie sa budú navyšovať alebo skracovať, tie súvisia hlavne s tým, ako dlho máme pacienta v nemocnici. Pokiaľ je tam niekto 5 dní, tak bude mať nejaké doplnkové náklady. Ak je tam 10, tak sa rozdielovo bude líšiť len v tých doplnkových nákladoch. Zistili sme, že tento pohľad je celkom dobrý, že nám pomáha teda v podstate dobre skontrolovať, čo sa medzi tými pacientami deje, alebo teda aký majú proces v tej nemocnici s nimi zabehnutý. Keď sme sa teda išli pozerať na nejakú konkrétnu žiadosť s pripočtateľnou položkou, dostali sme teda zdravotný výkon, väčšinou to bolo zo spätnej väzby, že k tomuto zdravotnému výkonu by sme radi mali pripočtateľnú položku. V tých odvážnejších spätných väzbách bola väčšinou aj suma. Vybrali sme si teda všetkých pacientov z každej DRG skupiny, kde sa nám ten výkon vyskytol. Od všetkých nákladov tých pacientov sme odrátali náklady na ostatné pripočtateľné položky, ktoré v princípe vykázané mali. Má to svoj dôvod, keď by sme sa nad tým na minútku pozastavili, tak to nikoho veľmi neprekvapí. Chceme v podstate hodnotiť len vplyv tej jednej potenciálnej, ktorú tam máme, čiže ostatné sme dali bokom. Hlavný dôvod je, že sú preplacané teda inak. No a v každej DRG skupine, ktorá nám teda z tohto vypadla, sme si pacientov rozdelili na tých, ktorí ten výkon mali a tých, ktorí ten výkon nemali. Tu je taká veľmi jednoduchá spätná väzba, ktorú sme mali. V podstate všetci tí pacienti s týmto výkonom spadajú len do jednej DRG skupiny a ich nákladový priemer je nižší ako pre tých pacientov, ktorí ten výkon nemajú. Už z toho, čo som povedal, asi vyplýva, že jednoducho pripočtateľná položka z toho na nás nekričí. Nemôžeme preplácať niečo navyše u pacientov, ktorí sú oproti priemeru ešte lacnejší. Tieto nákladové rozdiely sme hľadali samozrejme v hlavných nákladoch. Spomínal som, že hľadali sme rozdiel pre ŠZM, no a teda ŠZMčko nám spadá väčšinou k tomu výkonu, čiže k dôvodu hospitalizácie a nie k tým doplnkovým nákladom, ktoré súvisia skôr s administráciou pacienta v rámci nemocnice. Vyšla nám z tej metodiky síce len jedna spätná väzba, kde tá pripočtateľná položka prešla, ale tam to bolo v podstate pekné. Neviem, nakoľko je úplne krásne vidieť na tom grafe kontrastne tie farby, ale v podstate mali sme výkon 5A500, čo je nejaký neurostimulátor pre perifériu nervus vagus. No a k nemu bola žiadaná pripočtateľná položka. Ten výkon spadal len do 2 DRG skupín, B06B a B17B. No a keď sa dobre budeme pozerať, tá sivá, to sú hlavné náklady. Tá oranžová, ktorá by teda mala vyzerať ako oranžová, nad týmto sú doplnkové náklady. 4 pacienti, ktorí ten výkon majú, to sú presne tí 4, ktorí preskakujú, tá čiara znamená relatívnu váhu pre tú danú skupinu. Jedna je pre rok 23, jedna je pre rok 22. Vidíme, že tí, ktorí majú prekročené tie hlavné náklady, to je tá sivá časť, tak naozaj preskakujú náklady tej DRG skupiny. A sú to len tí, ktorí majú tento výkon. Z tohto zase na nás už úplne tá pripočtateľná položka kričí. Každý pacient v každej DRG skupine, kde sa ten výkon vyskytol, má prekročené hlavné náklady. Čiže aj keby bol v tej nemocnici deň, alebo aj keby tam bol 30 dní, stále proste tie náklady, ktoré prepláca relatívna váha, prekročí. Preto sme sa teda rozhodli túto pripočtateľnú položku prijať a nacenili sme ju v princípe ako rozdiel oproti tým pacientom v rámci každej DRG skupiny, ktorí tú pripočtateľnú položku alebo ten výkon nemajú. Čiže sme si zobrali priemer tých, ktorí ju majú, priemer tých, ktorí ju nemajú v každej DRG skupine a podľa počtov sme to naváhovali. Vyšla nám nejaká suma, no a s ňou sme boli všetci spokojní a šťastní, lebo nám to fungovalo. A teda videli sme, že ten spôsob, ktorým sme šli na tie pripočtateľné položky, teda má nejaký zmysel a že sme šli dobrým smerom. Ja som spomínal, že teda rozdelili sme si nejaké náklady. Samozrejme, popri tom sledujeme strašne veľa rôznych iných parametrov.
Napríklad počet DRG skupín, kam nám tento výkon spadá. Lebo ak nám ten výkon spadá len do jednej DRG skupiny, ako to bolo predtým na tom úplne prvom grafe, tak máme rôzne možnosti iného riešenia. Ak je to len v jednej DRG skupine a vieme, že tam je 50% pacientov s týmto výkonom, tak my ju vieme rozdeliť na základe tohto výkonu. Vždy je to lepšie riešenie, ako pridávať pripočítateľnú položku. Zase raz pripomínam, pridanie pripočítateľnej položky priamo môže znížiť základnú sadzbu. Sledujeme počet hospitalizačných prípadov s výskytom a bez výskytu. Pokiaľ je tých pacientov veľa, tak má zmysel riešiť to skôr ako tie, kde sa proste vyskytne ten výkon raz, dvakrát za rok. Rovnako sledujeme podiel tých pacientov. Mali sme spätnú väzbu, kde nás žiadali pridať pripočítateľnú položku k výkonu, ktorý sa vyskytoval v jednej DRG skupine a malo ho vykázaných 95% pacientov tejto DRG skupiny. Absolútne nemá zmysel pridať ho ako pripočítateľnú položku, pretože pri ďalšom prepočte relatívnych váh budú všetky náklady na ten výkon zohľadnené v tej relatívnej váhe. Čiže zbytočne by sme zase krátili základnú sadzbu. Zaujíma nás počet nemocníc, kde sa ten výkon vykonáva a tak ďalej. Samozrejme sledujeme aj náklady na SNDčko 6B, keďže to by mali byť priame náklady na ŠZM, ale teda v tej matici zatiaľ nie je u všetkých natoľko poriadok, aby sme mohli na základe tohto rozhodovať. Ten koeficient homogenity nám slúži ako taký dobrý kontrolný bod. Ak totiž to spočítame pripočítateľnú položku, náklady na ňu teda vyberieme z tej DRG skupiny preč, tak ten koeficient homogenity, alebo keď sa budeme baviť len o homogenite jednoducho tej skupiny, sa musí zlepšiť. Čo sa stalo aj pri tej skupine, alebo teda pri tej pripočítateľnej položke, ktorú sme použili. Presne ten aspekt, ktorý spôsoboval, že rozbíjal homogenitu tých pacientov, sme jednoducho dali bokom. To znamená, že sa nám tá homogenita zlepšila. Ten koeficient homogenity je super nástroj, je to jednoduché číselko, ktoré nám rýchlo pomáha zhodnotiť, akým spôsobom sme teda postupovali. Či to bolo správne alebo nesprávne. Teda na základe tých parametrov a výsledkov vieme vždy hľadať iné lepšie riešenie a tá pripočítateľná položka má byť naozaj len úplne posledným, čím chceme zachraňovať homogenitu tej danej skupiny. No a teda, aby sme sa dostali aj k tým ostatným častiam, lebo teda pripočítateľné položky sa tento rok netočili len okolo ŠZM, tak pri liekoch nám pribudlo do pripočítateľných položiek 14 nových liečiv, cez 130 rôznych položiek, to poznáte to cez tie rôzne dávkovania. Došlo k zjednoteniu metodiky, čiže cena sa počíta ako 90% úradne určenej ceny. Pri eliminačných metodách pribudli 2 nové eliminačné metódy, a teda došlo aj k navýšeniu platieb, alebo teda cien tých pripočítateľných položiek v priemere o 6 až 9%. A pri transfúznych liekoch došlo zase k zjednoteniu s tým cenovým opatrením MZSR. Bola požiadavka z veľa strán, aby sa niečo takéto stalo, tak teda sa to podarilo. No a potom také malé technické úpravy, ako sa týkajú väčšinou KPPčka, že tam boli kódy cez hviezdičku uvedené, tie také opakujúce sa, tak toto sme dali preč a nahradili ich proste celým rozsahom tých kódov, aby tam každý ten osobitný kód mal naozaj svoj riadok. Čiže k takýmto zmenám nám došlo. No a potom sme spomínali ešte aj tú novú prílohu, ktorá tam je, a to sú inovatívna liečba, teda pripočítateľné položky pre inovatívnu liečbu. Pokiaľ EMA označí nejaký liek ako ATMP, čo asi poznáme, tak je zo zákona povinnosť hradiť tento liek ako pripočítateľnú položku. No a teda má riešené v KPPčku technicky je to tak, že má nový typ úhrady s príznakom F. Úhrada je určená samozrejme MEA zmluvami a platnosť takejto PPčky je až po kategorizácii daného lieku alebo teda liečiva. No a pre výkazníctvo sú všetky doposiaľ schválené ATMPs pripravené. No a tu by som teda možno nechal tie pripočítateľné položky zatiaľ. Snáď sa mi podarilo aspoň nejakým krátkym spôsobom zhrnúť, že ako sme sa snažili pozrieť na túto problematiku. Dobre, tak ďakujeme Adamovi za jeho vstup. No a v rámci tohto prvého bloku to uzavre ďalší kolega, Adam Krchňavý, a ten vám niečo porozpráva o relatívnych váhach a o metodikách a o rozšírení relatívnych váh. Páči sa. Dobrý deň, dámy a páni. Ja sa vám pokúsim v nasledujúcich 15 minútach približiť agendu relatívnych váh.
Tento blog je viac taký celý metodicky ladený, podobne ako moji kolegovia, tak dúfam, že vás udržím pri pozornosti aj počas nasledujúcich 15 minút a dozviete sa niečo nové a prínosné. Čiže rovno by som prešiel k tomu, čo nás počas nasledujúcich ďalších 15 minútach čaká. Čiže pozrieme sa na nejaký základný výpočet relatívnych váh. Nasledovať bude v podstate relatívne váhy, ktoré sú momentálne a v predchádzajúcich obdobiach, aké boli relatívne váhy. Pozrieme sa na problémy dátového roka počas roku 2021. Pozrieme sa na už konkrétny výpočet relatívnej váhy pre rok 2024, ktorý bude a taktiež na priebeh výpočtu relatívnych váh. Nasledovať budú možnosti rozšírenia sád hospitalizačných prípadov pre výpočet relatívnych váh, čo bola jednou z hlavných tém počas tohto roku. Taktiež s aproximáciami 3, 4, 5. A v závere sa pozrieme na výsledky prepočtu relatívnych váh pre rok 2024 a na plánovaný metodický rozvoj pre relatívne váhy na rok 2025 a na ďalšie obdobia. Čiže poďme k tomu už rovno. Čiže relatívne váhy tvoria kľúčovú úlohu v systéme DRG a tvoria jeden z hlavných prvkov pri tvorbe úhrad za hospitalizačné prípady. Keď sa pozrieme na tento vzorec, ktorý tu máme, to je v podstate taký jednoduchý vzorec na výpočet relatívnej váhy pre tu DRG skupinu. Ako vidíme, skladá sa z podielu dvoch priemerov. V čitateli máme priemer celkových nákladov inlayerov v tej DRG skupine a v menovateli máme priemer celkových nákladov všetkých hospitalizačných prípadov, ktoré vstupujú do výpočtu relatívnych váh. Následne v podstate tieto relatívne váhy, tá výsledná relatívna váha odráža nákladové rozdiely medzi klinicky odlišnými DRG skupinami. Ja by som prešiel k tomu timelineu a v podstate k tomu, ako sa vyvíjali tie relatívne váhy v predchádzajúcich obdobiach. V podstate v roku 2015 boli zavedené oficiálne relatívne váhy, ktoré boli prebrané z nemeckého DRG systému a v podstate od tohto roku sa tie relatívne váhy až do roku 2022 nemenili. Až nástupom v podstate nového tímu, ktorý bol pod záštitou ministerstva zdravotníctva, sa vypočítali prvé slovenské relatívne váhy, ktoré ale fungovali v tieňovom režime. Čo to v podstate v jednoduchosti znamená? Mali iba taký informačný charakter, ale stále ako oficiálne relatívne váhy fungovali tie z roku 2015. Taktiež v roku 2022 bolo zavedenie prepočtu metodiky relatívnych váh, ktorá bola schválená a odsúhlasená. A nasledovali v roku 2023, v podstate v tomto roku sme vypočítali relatívne váhy pre rok 2024, ktoré vstupujú do úhrad podľa DRG kontraktov. V podstate je to aj veľký milník taktiež aj pre nás, keďže tieto relatívne váhy už sa zmenia od toho 2015. a už sú vlastne založené na nákladoch poskytovateľov za dátový rok 2022, čiže to je veľký pokrok a určite na tomto mieste by som rád poďakoval všetkým poskytovateľom zdravotnej starostlivosti, ktorí spolupracovali pri tvorbe ročnej dávky a taktiež veľká vďaka patrí aj našemu tímu a hlavne ekonomickej časti, ktorá viedla intenzívnu komunikáciu a v podstate starala sa o to, a dbala na to, aby tá kvalita dávky bola čo najväčšia. A taktiež, ako som spomínal, v tomto roku sme aj rozšírili metodiku podľa skúseností z predošlého dátového roku a poďme sa teda pozrieť, aké boli tie problémy v predošlom dátovom roku. Čiže jedným z tých hlavných problémov, ktorými sa potýkali, bolo nenaplňanie DRG skupín a tým spôsobený vysoký počet skupín bez relatívnej váhy. V systéme DRG skupiny bez relatívnej váhy predstavujú veľký problém, pretože hlavne pre poskytovateľ, ktorí si následne tieto DRG skupiny musia zazmluvňovať s poisťovňami, a v podstate to určite je pre nich lepšie, keď tieto relatívne váhy sú vypočítané pre najvyšší počet DRG skupín, aký je možný. Poďme sa teda pozrieť, aké boli teda čísla v dátom roku 2021. Ako vidíme na tom koláčovom grafe, s relatívnou váhou bolo vypočítaných 861 DRG skupín a 328 DRG skupín bolo bez relatívnej váhy. V podstate ono to, aby sme to zjednodušili, tak to bolo nejakých 70% ku 30%, čo nie je úplne optimálne a preto sme sa na tento problém v tomto roku hlavne zamerali a bolo v podstate taktiež po intenzívnej komunikácii aj s pracovnou skupinou bolo toto označené ako jeden z hlavných problémov, ktorý bolo treba riešiť. Ja by som teda prešiel k takým základným pilierom, ktoré boli pri výpočte relatívnych váh pre rok 2024 stanovené. A to je, že pre rok 2024 sú počítané všetky DRG skupiny, ktoré mali výskyt hospitalizačných prípadov v roku 2022 alebo v roku 2021. V podstate tento bod bude nadväzovať na to rozšírenie v stádii hospitalizačných prípadov, ku ktorému sa ešte zatiaľ dostaneme. Následne ďalším pilierom sú náklady, celkové náklady, ktoré
pre DRG skupiny, ktoré vstupujú do výpočtu relatívnych váh, musia byť po odpočítaní pripočítateľných položiek kladné. To znamená, že neberieme do výpočtu relatívnych váh záporné náklady. Ďalej, všetky hospitalizačné prípady, ktoré pochádzajú z iného ako dátového roku 2022, sú valorizované koeficientom, ktorý je navýšený o infláciu a taktiež o rast nákladov. Taktiež pre rok 2024, tým, že je to celý systém radený na rok 2024, je potrebné použiť definičnú príručku na rok 2024 a taktiež pre kalkuláciu relatívnych váh na rok 2024 boli použité sumy z pripočítateľných položiek na rok 2024. Ja by som teda prešiel k nejakému takému priebehu výpočtu relatívnych váh, ako to nejak vyzerá, aby ste si to vedeli nejak predstaviť na takejto ilustrácii alebo infografike. Čiže máme nejaký vstup, to sú validované dáta za rok 2022. Následne je to spomínané odrátanie pripočítateľných položiek a ponechanie podmienky, ktorá selektuje len tie hospitalizačné prípady, ktorým ostal náklad po odpočítaní pripočítateľných položiek kladný. Nasleduje trimovanie alebo orezávanie, ktoré prebieha v dvoch fázach podľa dĺžky ošetrovacej doby. V podstate týmto orezávaním sa určia inlayers, čo predstavujú typických prípadov pre vstup do výpočtu relatívnych váh, alebo sa určia outliers, ktorí môžu byť dolný alebo horný, podľa toho, či je dĺžka ošetrovacej doby spĺňa spodnú alebo hornú hranicu. Nasleduje podmienka inlayerstva. V podstate nejdem sa v nej úplne vrtať do hĺbky, ale len zjednodušene táto podmienka bere čisto iba tie typické prípady pre vstup do výpočtu relatívnych váh, čiže je to nejaká taká selekcia tých hospitalizačných prípadov, ktoré vstupujú do tohto výpočtu. Nasleduje už spomínaný vzorček, ktorý sme videli na začiatku, respektíve tie dva priemery, ktoré sa podelia a máme relatívne váhy verzie 0. A ja by som prešiel teda k tomu, na čom sme pracovali tento rok a v podstate to boli možnosti rozšírenia SAT hospitalizačných prípadov pre výpočet relatívnych váh. V podstate sme to zoradili do nejakých 5 aproximácií, pričom prvé 2 aproximácie splňajú, respektíve zahŕňajú doplnenie hospitalizačných prípadov z buď predchádzajúceho roka, alebo namodelované hospitalizačné prípady, ku ktorým sa dostaneme, alebo potom sú ďalšie aproximácie, ktoré sú založené na tom, že sa postupne uvoľňujú jednotlivé podmienky. Tak poďme sa teda pozrieť na prvú možnosť rozšírenia sady hospitalizačných prípadov a je to doplnenie z hospitalizačných prípadov z predchádzajúceho dátového roka, čiže z roku 2021. Po výpočte relatívnych váh verzie 0 sa pomocou vektora vyberú len tie DRG skupiny, ktoré nedostali relatívnu váhu v tomto výpočte a následne sa vyberú len tie hospitalizačné prípady z validných dát 2021, ktoré sú obmedzené týmto vektorom, čím v podstate zabránime tomu, že sa zbytočne doplňajú hospitalizačné prípady do iných skupín, ale doplňame hospitalizačné prípady len do tých DRG skupín, do ktorých to je v podstate potrebné. Ako som spomínal, tieto hospitalizačné prípady z 21-kových dát sú valorizované koeficientom, ktorý zahŕňa infláciu a povýšenie nákladov. A v podstate v tomto roku sme takýchto hospitalizačných prípadov z dátového roku 2021 doplnili približne 2000. A ako vidíme tieto výsledky, tak v podstate tých 959 DRG skupín bolo vypočítané tým prvým spôsobom, v podstate tou základnou metodikou, ktorá je stanovená. V podstate tým, že sme doplnili hospitalizačné prípady z predchádzajúceho dátového roku, sme doplnili 58 DRG skupín, čiže vidíme, že takáto maličká vec a 58 nových DRG skupín z relatívnou váhou sme dostali a 170 DRG skupín nám v tomto kole ostalo bez relatívnej váhy. Ja by som prešiel teda k ďalšiemu prístupu, ktorý na to nadväzuje. A to je v podstate rozšírenie sady dát modelovanie nákladov nevalidných hospitalizačných prípadov z dátového roka 2022. Nevalidné hospitalizačné prípady z roku 2022 sú odhadované pomocou machine learningového modelu XGB Booster. Tieto namodelované náklady sú znova obmedzené vektorom DRG skupín, ktoré ostali bez relatívnej váhy v predchádzajúcej aproximácii a taktiež, ako som spomínal, aby nedošlo k nejakému nadbytočnému naplňaniu skupín pri tých DRG skupinách, ktorých to nie je potrebné. Týmto krokom bolo približne doplnených 600 hospitalizačných prípadov a ako vidíme, k tým predchádzajúcim 1017 DRG skupinám s relatívnou váhou sa dopočítalo 34 nových DRG skupín s relatívnou váhou a ostalo 136 DRG skupín bez relatívnej váhy. Nasledoval by som k aproximáciám 3, 4, 5.
A v podstate tieto aproximácie považujeme za najmenej spoľahlivé, ale v podstate radi sme ich chceli zahrnúť, preto aby, ako som spomínal, sme dosiahli čo najvyšší počet DRG skupín s relatívnou váhou. V podstate pri týchto aproximáciách sme postupne znižovali nároky na podmienku minimálneho počtu inlayerov alebo na koeficient homogenity. Taktiež v týchto aproximáciách boli využité aj nevalidné náklady z dát roku 2022 a taktiež boli využité náklady z validných dát roku 2021. A ako som spomínal, je to v podstate sú najmenej spoľahlivé tým, že 5. aproximácia je úplne že najmenej spoľahlivá. Prešiel by som takému sumárnemu výsledku a v podstate takému súhrnu toho, o čom som teraz hovoril a v nejakom grafickom vyjadrení. Čiže na Y-ovej osi vidíme počty DRG skupín, na X-ovej osi vidíme jednotlivé stupne aproximácií a tá 5. aproximácia v podstate to je taká skladačka z tých všetkých predchádzajúcich aproximácií. Čiže a jednotlivé bublinky nám označujú to, koľko bolo každou aproximáciou pripočítaných nových DRG skupín s relatívnou váhou. Čiže vidíme, že v prvej aproximácii to bolo tých 58, v druhej 34, nasledovalo 16, 66, pretože v tejto aproximácii sa povedla podmienka minimálneho počtu inlayerstva a na poslednou aproximáciou sa dopočítali 4 DRG skupiny. A tá tmavo-modrá zelená, ak to je vidieť tak dobre, tak v podstate to sú DRG skupiny, ktoré v podstate mali výskyt hospitalizačných prípadov buď v roku 2022 alebo v roku 2021. A poďme sa, v podstate tuto máme tak sumárne celé zhrnuté. Čiže pre rok 2024 máme v SKDRG 1187 DRG skupín, 47 DRG skupín je bez hospitalizačného prípadu v roku 2022 alebo v roku 2021. 1138 DRG skupín je s určenou relatívnou váhou. Ak vám náhodou tieto dve čísla nedávajú 1187, je to preto, že ešte tam chýbajú dve chybové DRG skupiny, ktoré sa dlhodobo nevykazujú. Je to 960Z a 961Z. A ja by som prešiel tak k poslednému slajdu a to sú v podstate to je nejaký plánovaný metodický rozvoj relatívnych váh, buď či už na budúci rok alebo do ďalších období. Čiže jednou z hlavných tém bude výpočty relatívnych váh pre DRG skupiny jednodňovej zdravotnej starostlivosti. Nasleduje určite aktualizácia výnimiek katalógu prípadových paušov, keďže momentálne nebol od toho prebratia DRG systému aktualizovaný, čiže radi by sme ho aktualizovali aspoň na ten aktuálny nemecký, prípadne sa poradili s odborníkmi a aktualizovali ho na slovenský DRG systém. Nasledujú určite spresnenie metodiky pre poníženie pre dolných outlayerov, keďže táto metodika taktiež má nejaké pozostatky z tej nemeckej a sú tam nejaké koeficienty, ktoré bolo potrebné prepočítať na náš systém. Nasleduje valorizácia nákladov na rok platnosti, to tam mám s takým otáznikom, pretože momentálne sa valorizujú náklady na dátový rok, ale v podstate sa zvažuje, či by sme nevalorizovali náklady na rok vydávania, respektíve na rok platnosti. A taktiež by sme sa radi pozreli na ďalšie spresnenie machine learningového modelu a respektíve nových prístupov, ktoré bolo možné využiť týmto spôsobom. Čiže to by bolo z mojej strany všetko. Ja vám týmto chcem poďakovať za pozornosť a v prípade nejakých otázok ma kľudne neváhajte zastaviť na obede alebo kdekoľvek. Ďakujem pekne. No dobre, tak to by sme mali v rámci prvého bloku všetko. Teraz, kolegovia, je tu priestor na vaše otázky, takže kto bude mať otázku, prosím, zdvihnite ruku. Ja za vami prídem, podám vám mikrofón, vy sa opýtate. Kolegovia z prvého bloku sa už pripravujú.